Владика у своей казањи хварал, že рождество Христово швето љубови, мира и солидарности и že nješkadzeljime rado z jeho narodzenja zo všetkýma, ktorí veria do toho. Preto i my zbohacujme jedni druhých, tak jak nás Boh zbohacil. Keď nemáme materiálne dary, máme väčší dar. Máme dar víry. Máme dar štírej ľubovi do bližňoho. Dzeľme še so s týma materiálnyma, ale i so s duchovnýma darami. Ale naj nás na perším meste novonarodzený Isus utvrdzi u tým dobrým. Zo zvíru, že Boh nadvláda všetky síly zla. I preto modlíme do novonarodzeného Isusa, že by nás čúval, chránil, pomáhal, provádzal. Modlíme še za nás. Modlíme še i za našich blížnych. Za koho? Za tých, komu najviacej potrebno. Za mladých, za starších, za osamených. Za všetkých tých, kotrým potrebná Boža ľubov i jeho milosrdie. Službu so svojim špivanjom vozveličal mišani hor Katedralnej cerkvi Svjetog Oca Mikolaja i Doma kulturi pod rukovodzenjom Lidiji Pašo. Na koncu arhijerejskej službi Božej domašnji paroh, otec Mihajlo Malacko, podzekoval členom cerkovnog odboru, ktorí toto dlužnosť okončovali u prethodnih 2 mandatoh, keď bolo najvecej roboti na obnovi Katedralnej cerkvi. Pripoznanja dostali predsjedatelj odboru Julijan Fejdi i členi Đura Nač, Elemir Ramač, Julin Dudaš, Vladimir Bođanjec, Jaroslav Bodvanjski i Jakim Bučko.